1. januárový podvečer sa zišli Holíčania v areáli zámku na spoločných oslavách príchodu Nového roka. Organizátori z oddelenia kultúry a športu ponúkli návštevníkom novoročnú kapusnicu. V mrazivom počasí sa mohli zahriať teplými nápojmi a najmä tí menší sa mohli pridať k maskotovi Olafovi a spoločne sa zabaviť i zasúťažiť. Krátko pred 19. prišiel odovzdať Holíčanom svoje pozdravy a novoročné priania primátor Zdenko Čambal. V príhovore zároveň pripomenul deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ktorá 1. januára oslávila svoje 24. výročie. Veľa zdravia, šťastia, pracovných úspechov, tým mladým, tých študijných úspechov, rodinu a osobnú pohodu, aby tento rok bol minimálne taký pekný, nádherný, ako bol dnešný deň. Po primátorovom príhovore a hymne Slovenskej republiky dejisko oslav naplno ovládla slávnostná atmosféra, ktorú v nasledujúcich minútach umocnil ohňostroj so sprievodnou hudbou. Zvyšok prvého tohtoročného večera si účastníci zámockých oslav mohli užiť pri pesničkách, ktoré od mixážneho pultu rozdával DJ Peter Kovárik. Spoločné stretnutie bolo príležitosťou aj k odovzdaniu vzájomných želaní do práve sa začínajúceho roka. Ja prajem všetkým ľuďom, hlavne aby boli milí k sebe, nemali nenávisť v sebe a závisť. A lásku musia rozdávať po celom svete a v rodine. Hlavne lásku, zdravie, to je najdôležitejšie. A my sme boli spokojní v tom ďalšom roku, jak jednoducho. A čo viac pohody, porozumenia, to je hlavné a hlavne to zdravie. Vy čo by ste si popriali do nového roku? Hlavne zdravíčko, to je najdôležitejšie na svete. Ostatné dojde samé. Zdravie. Zdravie a šťastie, aby som bola zdravá, aby moji rodičia boli šťastní. K novoročným prianiam sa pripája aj naša televízia Vivar. V jej mene vám prajeme, aby bol pre vás celý rok 2017 úspešný, šťastný a radostný, prežitý v zdraví, láske a spokojnosti.